Čaute. Ahoj. Ja som Maťo. Petra. A my vás pozdravujeme z Banskej Štiavnice, kde teraz prebieha druhé víkendové stretnutie projektu Mladý Info Ambasádor 2018. Hlavnou myšlienkou tohto projektu tento rok bolo šírenie dobrovoľníctva medzi mladými po regiónoch v celom Slovensku. A troška viac o tomto projekte vám teraz priblíži Petra. Tak ako už Martin povedal, mali sme ambasádorov až 8 z rôznych miest a obcí po celom Slovensku. Ich úlohou bolo realizovať projekt, ktorý by vychádzal z potrieb lokálnej komunity. Takže sme tu mali projekty spojené s detskými domovami, s domovami dôchodcov, s bezdomovcami. A počas týchto stretnutí sme pôsobili aj ako coachi.